Zdartuj Ondrik a zdravím vás pri ďalšom videu. A dneska je tu z hry Minecraft. Minecraft. Tak, normálne. Vytvoríme si svet YouTube, Survival, More Options. Dáme si Ondrik TV Seed. Som zvedavý, čo mi to dá. Dúfam, že nie v nejakej džungli, lebo... Inak ja som Minecraft hrával iba na PlayStation, čiže pomale sa budem zlepšovať. Teraz budem asi noob. Sa neviem pohybovať tým ASA, či VASD. Fíha, dosť dlho sa to načítalo, čiže je to asi to tak. O. No co? Počul si to pavúka? Aha, to. Kde je ten debilný pavúk? Kde môže byť? No dobré, nebudeme sa zdržovať. Ideme si porúbať drievko. Nejak nemám dobrú myšku, takže možno niekedy, že sa mi to nejak lagne. Dobre. Tak, spravíme si krafťák. Spravíme si styky. Stačí 8. Tak, ježiš, jak som sa zlakol tady sliepky. Dúfam, že to vidíte. Rýchlo si spraviť krompáč. Stačí 1. Tak. No. Dobre, ideme rozbiť kameň. Cipána. Fúha, tam... železo. Tam musíme ísť. Tamto pôjdeme preskúmať a keď budeme lepší, možno v druhej epizódke. Toto je len taká začiatková epizódka, možno takých... Kde ten pavúk, už ma to štve. Nej tu niekde spawner. Že by hneď na začiatku spawner. Ha. Tu musí byť niekde ten pavúk. Fúha. Kde je? Dobre, odídeme. Spravíme si možno dom na strome. Na prežitie, iba na začiatok. Alebo hentam si to spravíme. Dobre, môžeme si dať jednotku. Spravíme si tu krompáč a lopatu. Takže meč, krompáč, sekera, lopata. Teraz ide lopatka. Sice som to mohol spraviť rýchlejšie, ale... Čo už? Meč, krompáč, sekera, lopatka. Nemáme drevo. Bože, ja tu takto zmetkujem, neviem prečo. Ešte som skoro zabudol na to. Veselé Vianoce a všetko šťastné do nového roku. Hovorím to takto, lebo asi si spravím až po novom roku, možno na nový rok natočím videjko. Takže potom sa nebojte, že som nenatočil video. Je nejaké malé decko, to hovorím. Nevidel. Heň púšť. Getting wood. No, díky. Ten som už mal dávno dostať achievement. Takže tuto si ideme zabiť. Neviem, či to...
Nemám tu nápis full. Oh, jaký killer, Mr. Killer. Bohňa. Jumping. Wow, máme misko. OK, dáme si to sem. Počuli ste to? Nebola to ovca? Ovca, poď sem. Dám ti papo. Ne, iba ťa pohľadkám. Pohľadkám ťa ja. To jak? Na jednu ránu. Aha, ja mám ešte meč. Hebni. Zhyň. Thank you. 3 vlny. Dobre, ideme si tu spraviť primitívny dom. Tuto takto pri vodičke, síce tam by sa mi mohli kúpať monštra. Samozrejme, nebude toto môj prežívačný dom. Ach, jak to spraviť? Zúpneme si a tak. Tak. Čo to je? Niekedy sa mi to dostáva. Takže vyskočiť. Strechu nebudem mať. Na čo? Čože, ja už nemám drevo, to jak som rýchlo minul. To drevo to úplne rýchlo sa vám míňa. Ani nechcete a už sa vám míňa. Čo to by chcel? Je zajac. Inak neviem, či sa mi to zdá, ale niekde som počul, že existujú v Minecrafte takí zajaci, ktorí keď ich hitnete, tak po vás idú a zabíjajú vás. Ja vejco. No, som niečo počul. Fúha. A ja som inak v Minecrafte není taký profik, takže potom mi nedávajte dislajky. Kamoši poznajú taký... Neviem, či mám alebo nemám nastavený autojump. Off. Kde mám dom? 12, to je dobré. 48, ale uvidíte to, že mi to ešte budem potrebovať. Uvidíte to. Yes. Da. Však som čupel. Čupím. No, hneď to ide. Dvere si nespravím. Áno, jedno drevo. To akože to je sranda. No dobre, tuto to posekáme, trávičku, nech mi nerastie v dome. Inak Playstern mi písal taký komentoš, že strašne sa mi v tom Minecrafte hýbala, jak to len povedať, obrazovka. To je preto, lebo to dávam cez taký, jak sa to volá, program. Vydávam videa. A potom je to také na nič. Rýchlo ešte tutok. Spravíme si postielku a... Je, jabko. Uj. Saplingy. Inak saplingy sú strašne otravné. Akože hodia sa vám, keď ste na nejakom skyblocku, ale... Nemáme nejaký kameň. Jablčko nechceme. Jump. Dvojku. Takže ešte si vykraftíme postielku. Ja som sa zlakol, že mi to nevíde. Postielku. Ešte môžeme piecku. Jejda. Ešte si môžeme upiecť tu. Dáme tam toto. Dúfam, že to dobre vidíte. Ak nie, tak sa ospravedlňujem. Presne tak.
To nebolo, že to pukalo. Ne? Možno, ale... Není noc. Kde je slnko? Dobre. A tu upeče mäsko. Nakoľka. Zatiaľ si môžeme pozrieť. Normál, dáme si na easy. Nech máme monštra, nech sme núbaci, že sa bojíme na peaceful hrať. Ja už nemám na čom toto kúriť. Sapling. Vlastne na čom je jedlo však. Takže ideme sa napapať. Mňam. OK. Čo by som ešte povedal? Že poviem iba to, ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like, koment, nezabudnite na odber. Inak, toto sú moje výbava. Inak, ak sa vám to videjko páčilo, určite hoďte like, koment, nezabudnite na odber. Som veľmi rád, že mám 40 odberov, takže tak, čo ešte by som vám povedal? Takže tak, určite píšte do komentov, či sa vám toto videjko páčilo. Zistím to počtom lajkov. Kedy je noc? Už zapadlo slnko, ne? Inak taká nelogická vec, však ja spím aj cez deň, keď som chorý. A keď sa nudím, tak si pospím aj o 12. na obed. Takže tak, ak ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!